Prejdeme k symbolickému odovzdaniu kľúča. Pán riaditeľ, všetko dobré a nech je tu čo najviac spokojných zamestnancov a aby sa aj vám darilo a aby ste vedeli naplniť všetko to, čo bolo dohodnuté pri výberovom konaní a čo ste garantovali zmluvou a čím sa viac bude vám dariť, tak my budeme spokojnejší a ľudia budú spokojnejší. Tak to je taký ten symbolický kľúč, ktorý vám odovzdávam. Nech sa vám darí. Otázky. Ja možno v krátkosti by som chcel povedať, ja som po mesiaci od vlastne účinnosti zmluvy, kedy sme touto formou zachránili VOP Nováky, som sa prišiel pozrieť, ako sa naplňajú všetky ustanovenia zmluvy, ako sa darí novému nájomcovi a či dodržuje to, čo sme sa dohodli a som nadmieru spokojný, že ponúkol všetkým zamestnancom prechod do pracovného pomeru, že všetkým robotníckym povolaniam dokonca ponúkol zvýšenie platu a lepšie pracovné podmienky. To bolo nad rámec toho, ako sme sa dohodli. A som spokojný, že napĺňa všetky ustanovenia tej zmluvy, ktorú sme spolu urobili a dúfam, že sa mu bude dariť, aby ľudia v tomto regióne mali prácu. Chcem vás len upozorniť na to, že keď som tu bol druhýkrát, tak som sa dozvedel, že bývalý minister, ktorý to dotiahol až sem, že ten podnik bol v takomto stave, tak nikdy neprešiel tú bránu za týmto útvarom a rozhodoval z kancelárie o tom, ako bude tento podnik fungovať a ako budú žiť 140 zamestnanci, bez toho, že by sa bol tam niekedy pozrel. Takže teším sa, že to funguje a teším sa, že to, čo sme povedali, sa aj reálne dokazuje v reálnom živote, že sa podarí tento podnik zachovať napriek tomu, čo o ňom bolo povedané a v akých podmienkach sa nachádzal, keď sme prevzali vládu. Ďakujem, minister. Máte slovo? Už sme s pánom ministrom prešli tie základné veci, ktoré sa týkali plnenia zmluvy. Myslím, že môžem len v podstate doplniť to, čo pán minister hovorí, že všetkým zamestnancom VOP sme ponúkli nové pracovné zmluvy na základe ich žiadostí. S tým, že sme rešpektovali tie platové pomery, ktoré mali nastavené od bývalého zamestnávateľa a veríme tomu, že ten nejaký rozvoj tu bude a dokážeme priniesť prácu viacerým zamestnancom a priniesť niečo pozitívne do tohto regiónu. Môžeme povedať, že čo sa bude robiť, či sa bude aj elaborovať? Určite áno, tie segmenty výroby, ktoré tu boli pôvodne, chceme zachovať a rozvíjať. Ako to vyzerá možno s plánmi na najbližšie mesiace? Sú nejaké zákazky možno od ministerstva alebo ďalších súkromníkov? V podstate my sme sa sústredili na stabilizáciu spoločnosti, keďže ona bola dlhodobo investične poddimenzovaná, takže museli sme najskôr upokojiť tých zákazníkov, priniesť nejaké nové postupy, nastaviť si základné vzťahy a momentálne v podstate rozvíjame prvotne ten výrobný program, ale zatiaľ nám beží civilná produkcia a čas špeciálne produkcie. Môžeme sa venovať aj bezpečnosti. Hovorí sa, že teda sú dôležité štandardy na to, aby sa dodržiavali, ako to zabezpečíte. Sme to štandardným postupom v zmysle zákonov. Dodržiavame všetky štandardné bezpečnostné postupy, tak aby práca bola samozrejme bezpečná. Čo sa týka počtu zamestnancov, aký je ten súčasný počet a plánujete možno prijať nejakých nových? Momentálne spoločnosť zamestnáva približne okolo 135 zamestnancov a samozrejme v prípade, že dôjde k rozšíreniu toho zákazkového krytia, tak plánujeme aj s novými zamestnancami. Môžeme ešte pána ministra. Pán minister, bude na ministerstvo kontrolovať podnik v rámci bezpečnosti, ako je to s obločnosťou a tak ďalej? Má vôbec nejaký možnosť kontrolovať ministerstvo? Neviem, či z hľadiska bezpečnosti na to sú iné orgány štátnej správy, ale samozrejme my budeme kontrolovať všetky ustanovenia zmluvy, ktorú sme spolu uzavreli a určite v prvom pol roku minimálne raz ešte navštívim tento podnik, aby som s pánom riaditeľom si prešiel a odkontroloval aj osobne, či sa dodržiava všetko, na čom sme sa dohodli, čo sú ustanovenia zmluvy a aké boli podmienky výberového konania. A samozrejme, bezpečnosť je na mieste, aby kontrolovali tie orgány, ktorým to prislúcha. My sledujeme ten súd s VOP Novákmi, s tými manažermi. Oni tvrdia, že neexistujú zákony dodnes, ktoré by nejako riešili bezpečnosť, aká je obložnosť takýchto podnikov, že vôbec to neexistuje, že sa riadia nejakými vojenskými zákonmi, ktoré vlastne dovolujú obložiť tú tóny a tóny munície. Existujú nejaké zákony, alebo budete riešiť nejako? Viete čo, nemám túto vedomosť a nie som odborník na danú oblasť, ale môžem sa na to spýtať konkrétnych právnikov u nás a zatiaľ nemal som túto vedomosť, takže neviem vám odpovedať.
Ďakujem. Chcel som sa ešte opýtať, že či už boli vysporiadané všetky náležitosti po tých výbuchoch. Niektorí zamestnanci nedostali ešte výplaty teda v tom, z toho obdobia nejakého júla 2012. Ja teda neviem, to patrí asi ešte ministerstvu, ale vôbec nemám túto vedomosť, že ktorí zamestnanci by nedostali výplaty a určite podnik bol v reštrukturalizácii a všetci dostali podľa toho, ako mi kolegovia hovoria, nemám túto vedomosť. Ďakujem. Ešte v krátku si predstaviť vašu firmu, čomu sa venujete, odkiaľ ste? Naša spoločnosť je vlastne na sídlo Martine, v podstate od roku 1994 sa venuje práve špeciálnej výrobe, viac menej to bolo zamerané na obchodovanie a na určité typy oprav, predaj techniky a takéto vlastne činnosti s tým, že sme rozšírili vlastne predmet podnikania o činnosť špeciálu zameranú práve na muníciu a aktivity, ktoré s tým súvisia. Takže máme na to ľudí, chceme sa spoľahnúť na ten odborný personál, ktorý tu v Novákoch je, máme pripravené programy a snažíme sa jednoducho to nejakým spôsobom stabilizovať a rozvíjať ďalej. A pôsobíte, teda máte túto novácky závod, povedzme, ešte nejaký takto iný, kde by ste takto pôsobili ako strategický partner na Slovensku? Myslím. Nie, toto je jediný, máme iba prevádzky, ktoré sú Martine, ale jedným zo spoluvlastníkov našej spoločnosti je aj významná česká skupina Excalibur Army, ktorá má niekoľko podnikov a venuje sa tomuto vo vyššej miere. Budete riešiť zákazky aj z ministerstva z obrany Slovenskej republiky? Alebo... Také zákazky budú určite, sa budeme o ne uchádzať. To chcem povedať, že dnes prichádzame do iného režimu, že akékoľvek zákazky pre VOP týmto pádom, keď už to nie je naša 100% dcera, musia prechádzať riadnym výberovým konaním podľa zákonov o verejnom obstarávaní. Takže dnes už nemôžeme dávať napriamo zákazky VOP Novákov. Ďakujem.